portréty boli predané jednému mužovi. Bol si to ty. Ja všetky si ich kúpil. Nemám rád, keď na teba pozerá. Už nechce hrať podľa jeho pravidiel. Toto nie je vzťah, Christian. Je to vlastníctvo. No túžba. Páči sa ti to? Je stále silnejšia. To, čo sa stalo naposledy, sa mi nestane. Pokračovanie pikantnej série podľa svetového bestselleru 50 odtieňov temnoty v piatok o 22:40 na Jojke.